Aktivity regionálneho pracoviska Národnej siete rozvoja vidieka pre Prešovský kraj v roku 2014 boli predovšetkým zamerané na prezentáciu príležitostí a podmienok pre uplatnenie mladých ľudí na vidieku v novom programovacom období, ale taktiež na prezentáciu prístupu líder, príkladov dobrej praxe, výmenu skúseností a nadviazanie spolupráce. Počas roka 2014 sa regionálne pracovisko okrem realizácie workshopov a seminárov venovalo poradenstvu, tvorbe databázy, získavaniu nových potrebných informácií a tvorbe propagačných a informačných materiálov. Regionálna koordinátorka Národnej siete rozvoja vidieka pre Prešovský kraj, inžinierka Marta Martausová, sa tiež zúčastnila besedy v rádiu Regína Košice na tému Regionálny rozvoj a mladí farmári. Regionálny workshop na tému Mladí farmári a nový program rozvoja vidieka sa konal v obci Fintice. Vyše 70 zúčastnených si vypočulo zaujímavé prezentácie a prehliadka rodinnej farmy vo Finticiach, ktorá funguje bez finančnej podpory z Európskej únie, mnohých inšpirovala. Počas roka 2014 regionálna koordinátorka inžinierka Marta Martausová prezentovala činnosť a aktivity regionálneho pracoviska v klube mladých farmárov v Zamutove s názvom Perspektívy v živočíšnej výrobe pre mladých farmárov v novom programovacom období 2014 až 2020 a v Levoči na seminári s názvom Štatút farmárskej rodiny, ktorý bol realizovaný Národnou sieťou rozvoja vidieka v spolupráci s Ekotrend Slovakia. V apríli zrealizovalo regionálne pracovisko návštevu výstavy Agrotravel Kielce 2014. Jednodňovej návštevy sa zúčastnilo 80 záujemcov a aktérov rozvoja vidieka Prešovského kraja. Výstava zameraná na vidiecký turizmus, regionálne produkty, ľudovú kultúru a remeslá ani tento rok nesklamala a návštevníkom ponúkla nielen pastvu pre oči, ale uľahodila aj regionálnymi produktmi. S cieľom prezentovať ľudovú kultúru Prešovského kraja vystúpil folklórny súbor Šarišská lipa, ktorý predviedol krásne tanečné a spevácke vystúpenie a zožal veľký úspech. Ako každý rok aj tento, regionálne pracovisko zorganizovalo odbornú exkurziu. Tentokrát v spolupráci s miestnou akčnou skupinou Partnerstvo Bachureň navštívilo Katalánsko. Cieľom exkurzie bola výmena skúseností pri používaní nástrojov na podporu vidieka, vidiecký cestovný ruch, prehliadka a predstavenie úspešných malých fariem, spracovateľov a projektov. Katalánsko je rôznorodá krajina s nádhernou prírodou a dlhoročnou poľnohospodárskou tradíciou. Účastníkov inšpirovala najmä spolupráca aktérov rozvoja vidieka tejto krajiny a rôznorodosť navštívených fariem, ktoré využívajú miestny potenciál. Regionálne pracovisko nechýbalo ani na tohtoročnom retrojarmaku, organizovaný miestnou akčnou skupinou Šafran a miestnou akčnou skupinou Leu, kde súťažilo s tradičnou kapustnicou, ktorá zaujala aj hodnotiacu komisiu a umiestnila sa na krásnom 2. mieste. Tohto roku sa regionálne pracovisko aktívne chopilo prezentácie Prešovského kraja na výstave Agrokomplex. Stánok nášho regiónu sa nieslo v duchu šarišskej a spišskej chyže, kde návštevníci mohli vidieť krásnu ručne vyrábanú bižutériu, ľudové bábiky, ochutnať pálenku z fulianky či obdivovať netradičné kraslice od majsterky Slovenska. Naše úsilie o autentickú prezentáciu nášho kraja so všetkým, čo k tomu patrí, od starého priedomia, skromnej chyže, cez kroje, regionálne produkty až po folklór, bolo úspešne ohodnotené prvým miestom v súťaži o najkrajší stánok výstavy. Celkovo sa z Prešovského kraja zúčastnilo 5 folklórnych súborov a spolu vyše 250 účastníkov.
Rozvíjanie spolupráce s regiónmi na slovensko-poľskej hranici sa tohto roku uskutočnilo v Bachledovej doline. Takmer 80 účastníkov si zo stretnutia odnieslo zaujímavé informácie a inšpirácie. Súčasťou bola aj prehliadka náučného chodníka s vyhliadkovou vežou a nádherným výhľadom na široké okolie. Vidiecký cestovný ruch a príležitosti pre mladých ľudí na vidieku v novom programovacom období boli prezentované na informačnom seminári v Rožkovianoch. Účastníkov zaujímali najmä možnosti podpory mladých farmárov a podpora vidieckého cestovného ruchu v novom programovacom období. Vysoká účasť na aktivitách regionálneho pracoviska značí o tom, že v regióne je čoraz väčší dopyt po informáciách a témach, ktoré regionálne pracovisko na svojich aktivitách prezentuje. Preto sa regionálne pracovisko bude aj v novom programovacom období usilovať o zvyšovanie informovanosti a podporu aktérov rozvoja vidieka v Prešovskom kraji.